Je ten veľký, ten koľko má? Ten má 240 kW. Ahojte, s vami Človek v ohrození a som chcel povedať, že tretia dodávka generátorov je už na ceste do postihnutých regiónov Ukrajiny. Tam ľudia nemajú svetlo, vodu ani teplo kvôli ostreľovaniam a kvôli útokom na energetické objekty. 10 silných generátorov na tomto kamióne už prešlo slovensko-ukrajinskú hranicu. Teraz idú do miest Dnipro a Charkiv. Od začiatku úplnej vojny Ruska proti Ukrajine nebol v Charkove ani jeden deň bez ostreľovania alebo bez hrozby útoku. Mesto je stále pod paľbou nepriateľa a je blízko frontu 4 roky. Kvôli ruským útokom sú v meste výpadky elektriny. Čiastočne prestali chodiť aj električky a metro. Už sme odovzdali 20 generátorov s výkonom od 6 do 69 kW do postihnutých regiónov, do Sumskej oblasti, do Dnipra a do Zaporožia. A pokračujeme vďaka vám, drahí ľudia na Slovensku, ktorí ste prispeli na zbierku Teplo pre Ukrajinu už viac ako 1 000 000 eur. Ďakujeme.